Sportex. Udice na celý život. Špičkové prúty od firmy Sportex nám predstaví tester Andrej Biro. Sportex Hydra Speed. Čau, moje meno je Andrej. Ďalší z prútov Sportex by som ti predstavil Sportex Hydra Speed. Má jemnú prívlač aj na poriadne zubače. Vyrába sa v dĺžkach 190 až 270 cm. Sú to krásne prúty s tmavým blankom so zelenými prúžkami pri nápise. Toto je konkrétne 40 gramová a tolerancia je až 53 gramov. Ako u všetkých prútov Sportex, tak aj u Hydra Speed je záruka 10 rokov. Takisto sú tu veľmi kvalitné očka z pevných materiálov, pevné uchytenie, otočené smerom dohora pre dokonalé nahadzovanie, pre perfektné vedenie nástrahy, či už na dne, v stĺpci alebo pri hladine. Sedlo navijaku je takisto pevné, krásne spracované do detailov, takže ak by si chcel na prívlač dobrý prúd, ktorý ťa nesklame a budeš mať zážitky z rýb, tak Hydra Speed Sportex je ten ideálny prúd pre teba. Viac informácií na webe sports.sk. Veľký obchod Sports SRO, výhradný distribútor udíc Sportex pre Českú republiku a Slovensko. Sports SRO, váš partner pre rybolov. Ďakujeme, že ste sledovali naše video. Privítame všetky vaše nápady, návrhy a podnety dolu v komentároch. Radi by sme vás upozornili na ikonku i vpravo hore, kde nájdete zaujímavé články, testy a recenzie. Exkluzívne len na našom webe. Za všetky vaše reakcie a najmä za lajky vám vopred ďakujeme. Kliknutím vľavo hore sa prihlásite k odberu našich videí. Kliknutím vľavo dole prejdete rovno na našu webovú stránku. Po mojej pravici nájdete ďalšie zaujímavé videá z nášho videokanálu.